Je štvrtok, 19. september. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes v Bruseli zúčastnil na pracovnom obede, ktorý pre lídrov Západného Balkánu zorganizovala predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová. Témou bola Európska agenda rastu a nevyhnutné reformy vedúce na jedinečný európsky trh, čo znamená, že jednotný by mal byť aj balkánsky trh. Ako povedal Vučić, Srbsko ostáva zasvetené európskej ceste a vnútorným reformám, ale na prvom mieste je lepší život našich občanov, ekonomický rast a rozvoj krajiny. Preto bude Srbsko naďalej inzistovať na konkrétnych krokoch približovania sa k Európskej únii, ako sú spomínaný prístup k jednotnému európskemu trhu, zavedení zelených koridorov, ďalšom prilákaní priamých investícií a zmeny celkovej politickej a ekonomickej atmosféry v regióne, pričom prioritou sú najmä pokoj, stabilita a spolupráca. Všetci lídri Západného Balkánu mali za povinnosť odovzdať Bruselu reformné agendy, ktoré umožňujú prístup k dodatočnej finančnej pomoci vo výške 6 miliárd eur v čase od roku 2024 do 2027. Vyplatenie prostriedkov závisí od úspešného implementovania reforiem uvedených v jednotlivých agendách. Pri príležitosti 75. výročia založenia Čínskej ľudovej republiky prezident Srbska Aleksandar Vučić zablahoželal čínskemu ľudu k úspechom, ktoré formovali mocný a vplyvný štát, akým je dnes. Ako prezident povedal, spolupráca a priateľstvo medzi Srbskom a Čínou sa naďalej posilňuje a tým sa otvárajú nové obzory pre spoločný pokrok. Včera večer sa prezident zúčastnil na oslave 75. výročia na čínskom veľvyslanectve v Belehrade. Vláda Srbska prijala návrh zákona o zmene a doplnení zákona o rozpočte na rok 2024, ktorý predpokladá celkové plánované príjmy vo výške 2173,4 miliardy dinárov. Vyhlásil to po rokovaní vlády premiér Miloš Vučević. Rozprava v parlamente sa začína v pondelok. Ako ďalej povedal Vučević, rozpočet sa zvyšuje o 132 miliardy dinárov, ktoré budú určené najmä na podporu rodín s deťmi, kde je vyčlenených 25 miliard a ďalších 20 miliard bude usmernených na oblasť zdravotníctva. Na podporu poľnohospodárov je určených 20 miliard, navyše zvyšovať sa budú dotácie pre roľníkov aj dobytkárov a určili aj prostriedky, ktoré by mali posilniť dopravnú infraštruktúru. Ako dodal minister financií Siniša Mali, ide o pozitívny opravný rozpočet a cieľom je tiež zvýšiť priemerný plat do roku 2027 na 1400 eur a priemerný dôchodok aj minimálnu mzdu na 650 eur. Ministerka hospodárstva Adriana Mesarovičová a minister zahraničných vecí a zahraničného obchodu Maďarska Peter Szijjártó oznámili, že do konca roka bude vypracovaná štúdia na tému realizovateľnosti nového ropovodu medzi Srbskom a Maďarskom, ktorý by sa mal postaviť do roku 2027. Mesarovičová po stretnutí v Budapešti na spoločnej tlačovej konferencii informovala, že hovorili o energetickej stabilite, ktorá je jedným z pilierov, na ktorých staviame energetickú spoluprácu. 17. regionálny hospodársky veľtrh v priestoroch komplexu športovo-rekreačných bazénov v Novej Pazove sa bude konať 26. a 27. septembra. Konferencia v ústrety tomuto podujatiu sa konala dnes vo fabrike výroby koláčov Stamevský môj sladkyš v Starej Pazove, ktorá je aj tohto roku partnerom spomínaného veľtrhu. Ide o rodinnú spoločnosť s vyše 70-ročnou tradíciou a o jednu z najznámejších a vedúcich cukrární v regióne. Za organizáciou regionálneho hospodárskeho veľtrhu stoja Regionálna hospodárska komora Sriemského kraja s podporou Rozvojového fondu Vojvodiny a obce Stará Pazova na čele s predsedom Ďorďom Radinovičom. Riaditeľ Regionálnej hospodárskej komory Sriemská Mitrovica Predrag Mujkyč pochválil obec Stará Pazova, či jej investície vo vlaňajšom roku vzrástli na rekordných 152 miliónov eur. Cieľom veľtrhu je, aby si prítomní vymenili skúsenosti, nápady, aby sa dozvedeli viac o druhých, nadviazali spolupráce, ponúkli alebo našli nové pracovné miesta a očakáva sa vysoký počet vystavujúcich. V lani to bolo vyše 120.
Včerajšia prednáška v stredisku sociálnych služieb v rámci projektu Starajme sa a učme spolu, ktorý je určený pre poskytovateľov služieb rodinného bývania, bola venovaná téme komunikácie. Komunikácia má mimoriadnu dôležitosť pre všetkých ľudí a rovnako teda aj pre tých, ktorí ponúkajú služby starým alebo chorým osobám, pričom je potrebná interakcia, schopnosť načúvať druhému, trpezlivosť, empatia. Povedala to pre RTV Stará Pazova sociálna pracovníčka a vedúca projektu Dajana Kostičová. Na prednáške o tejto téme hovorila aj právnička z týmu odborníkov Zlata Bieličová. Vyše 15 poskytovateľov služieb malo na tejto prednáške možnosť vďaka interaktívnej časti vojsť do situácie užívateľa a pozrieť sa na vec z pohľadu druhého s cieľom ľahšie porozumieť a nadviazať lepšiu komunikáciu vo vzájomnom vzťahu. Aké vybavenie musí mať požiarník, na čo slúži prilba a na čo maska, ako sa zapína siréna a ako vyzerá jeden pracovný deň zamestnancov hasičskej jednotky, aj to boli témy, o ktorých sa dnes do obeda mohli viac podrobností dozvedieť deti zo základnej školy Simeon Aranický, ktoré sa prišli pozrieť na takticko-technický zbor pred hasičským domom v Starej Pazove. Toto podujatie sa konalo v rámci osláv Dňa sektoru pre mimoriadne situácie a oslavy všetkých hasičov záchrany. Sprístupnené bolo jedno záchranárske vozidlo a vybavenie, ktoré hasiči denne používajú pri svojej práci, pričom deti sa mohli týchto vecí dotknúť alebo si ich aj vyskúšať a tí najodvážnejší si aj skúsili, aké je to sedieť v hasičskom aute. Ako pre RTV Stará Pazova povedal veliteľ hasičskej jednotky v Starej Pazove Vladimír Dačič, už dlhé roky realizujú túto prax, ktorá je veľmi dôležitá preto, aby deti od útleho veku boli edukované o službách v tomto odvetví. Deti sa tu totiž aj dozvedeli, ako sa majú správať v prípade požiaru alebo iných mimoriadnych situácií. Hasiči v uniformách sú nielen hrdinami, ale aj vzorom budúcim generáciám. Po žiakoch zo základnej školy Simeon Aranický hasičov navštívili aj škôlkari z materskej školy Poletarac, ktorí prejavili rovnaký záujem aj potešenie. Po letnej prestávke prvý koncert vážnej hudby v Starej Pazove sa uskutočnil včera večer v divadelnej predsále. Koncerty sa budú konať raz mesačne a organizátormi sú Stredisko kultúry Stará Pazova a Ľubinko Lazič z Vojky. Milovníkom vážnej hudby sa tentoraz predstavili štyria hudobníci. Stefan Ekmidžič z Vojky, ktorý sa hudbe a tamburici venuje od 12 rokov a kontrabasu od 16 rokov. Aktuálne študuje na Fakulte umení v Niši a tento koncert je jeho generálnou absolventskou skúškou. Na klavíri hrala profesorka hudby zo Sriemskej Mitrovice Nina Botičová. Hosťami koncertu boli Radko Borovac zo Starej Pazovy a profesorka hudby Zorica Opačičová. V sobotu 21. septembra bude aj v Starej Pazove prebiehať pohybová aktivita s názvom Deň chôdze, ktorú organizuje turistický športový spolok PSD Stará Pazova. Aby sa každý rok neopakovala rovnaká trasa, tentoraz organizátori zmenili cestu. Zraz bude o 10. hodine pri železničnej stanici v Starej Pazove a pôjde sa asi 5 kilometrov po trase, ktorú zvládnu aj deti, aj staršie osoby. Ako priblížil predseda spolku PSD Stará Pazova Milan Marič, pôjde sa zo železničnej stanice okolo známeho bunkra až po územie, ktoré patrí pod strelecký klub Trump. V rámci programu bude pre účastníkov pripravený aj obed a osvieženie a potom sa pôjde rovnakou cestou naspäť. Aj turistický spolok Mačak Bánovce organizuje túru. Zraz je v sobotu v Starých Bánovciach o 10. hodine a naplánovaná je trasa v dĺžke 6 kilometrov. Deň chôdze sa tohto roku organizuje pod sloganom Krok bližšie k zdraviu. Akciu podporujú aj Inštitút verejného zdravia Srbska dr. Milan Jovanovič Batut a Ministerstvo školstva. V piatok príjemne polooblačno, narovnako sa budú striedať oblaky aj slnečné lúče, bude sucho a na toto obdobie príjemne teplo od 12 po 22 stupňov. Mierny vietor pocítime z východu. Počas ďalších dní slnečno a o pár stupňov viac do 23 až 25 Celzia. Nezabudneme na meninových oslávencov vo Vojvodine. Dnes sviatok mena slávy Konštantín, zajtra Ľuboslava. A za ňou už následuje bodka. Správy v slovenskom jazyku dnes skončia.